Väčšina z vás poznáte Mareka Ola. On je zodpovedný za prácu s mládežou v zbore Sabinové. Marek, poď, prídi, hej, privítajme ho. Marek, budem sa modliť za teba, nech ťa Pán Ježiš požehná a nech si ťa použije. Pán Ježiš, ja ti ďakujem za tvojho služobníka Mareka. Ďakujem ti za všetko dobre, čo si urobil v jeho živote, v jeho rodine, aj v zbore v Sabinove, Pane. A ja ťa chcem prosiť, Pane, aby si ho požehnal a pomazal, aby naozaj on mohol sa zdieľať s tým, čo žije a čo, na čom pracuješ ty v jeho živote a čo pracuješ cez jeho život. A nech je vyvýšené a oslavené tvoje sväté meno. Pane, pri každom jednom z nás otvárame svoje srdcia, aby sme počuli, rozumeli aj posluchli. Mene Ježiš. Amen. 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 Sláva Bohu. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť bratom, ktorí organizujete toto stretnutie, túto nádhernú konferenciu. Ďakujem Štefán aj Peter, bratia, pastori, kazatelia, Mišo a ďalší organizátori. Všetci ďakujem veľmi pekne, že môžem aj dnes zo svojho života povedať, čo Pán Ježiš robí v mojom živote. A je to pre mňa česť. Ďakujem. Je to pre mňa česť, ale aj výzva. Ja som sa dnes musel obliecť do väčšieho kabáta, aby som sa tu mohol postaviť. Kedykoľvek prichádzam kázať Božie slovo, vždy mám úctu vo svojom srdci pred Bohom a rešpekt pred živým Bohom. A verím, že aj dnes Pán Ježiš bude hovoriť cezo mňa. Hoci tu sú mnohí, ktorí by mohli stať a oveľa majú viacej skúsenosti s Pánom. Ale poviem to, čo Pán Ježiš robí v mojom živote, to, čo som ja prežil, moje dobré aj moje zlé veci, ktoré som prežil, aby sme sa mohli všetci z toho možno poučiť a posunúť ďalej vo viere. Dovolte mi ešte sa pomodliť. Nezvyknem kázať po slovensky, kážeme po romsky. Takže keď poviem niečo, budem kázať po slovensky, ale keď poviem niečo po romsky, tak potom môžete spraviť, že ups, vyšlo. Dobre, slúžim mládeži a je to pre mňa čest, no, že tu môžem byť. Dado mirandro nebo zmetke palikera, vašo prála, vašo peňa so katehín. Tu prinžare za men, sara vás angle, tuté. Prinžare savoro, nane nič, garo do tire jakengea, teada dživez, nane man korkore so tedelen. Nanemán korkore sote penal devla. Večakáma v tote oslavinel. Pomožiť mange devla. Andra lodasoj mar kerdžel andre miro živipen. Som me pregeľom tua. Som me prečiđiľom tua. Teda lada žive z dureder. A tane lada užitok. Tane lada radišagos. Tane lada živipen. Te baro lada andro prala tandro penia. Otker devla savorosová keravada žives. A vitano, Duchu Svety. Amen. Amen, sláva Bohu. Takže dnešné slovo by som chcel rozdeliť do takých troch bodov. Tí, ktorí ste vedúci, tak viete, že budeme mať také tri body na skupinkách. A prvý bod je vlastne autorita a podriadovanie sa v zbore. Druhý bod je vernosť a plodnosť. Ten druhý bod som rozdelil na dve časti, lebo si myslím, že nemôžeme byť verní bez toho, aby sme boli aj plodní. A ten tretí bod vlastne bude o vízii. Ako máš víziu v živote? Ako vedúci zboru, alebo ako služobník, akého Boha veríš, čo Boh môže urobiť v tvojom živote, koľko mu dáš miesta a priestoru. Takže dovolte mi najprv sa predstaviť. Volám sa Marek Olach. Obrátil som sa v roku 2002, Pán mi dal milosť. Moja manželka 2003. Manželka moja, Ivetka, som rád, že si so mnou tu. To... Je pravda, je to pravda, že v každej službe som s manželkou, či sme v mládeži, či slúžime na misii teraz v Jarovniciach spolu s manželkou, vždy sa snažíme slúžiť spoločne a je mi veľkou oporou. Vždy, keď ja idem slúžiť, tak ona vedie chvály. Takže ona to prebije vlastne to všetko, tie duchovné tlaky a potom môžem slobodne slúžiť. Takže som vďačný, Ivetka, za teba, nech ťa Boh žehná. Ďakujem, že mi ťa dal. Veľmi dôležité je to, že mať dobrú manželku. Veľmi dôležité je. Je to naozaj. Viete, niekedy my len muži si myslíme, že my sme niečo viacej, že my sami to dokážeme, zvládneme, no určité veci áno, určité veci nie. Preto nám Boh dal manželky. Takže buďme vďační. A ona sa obrátila asi 2 roky predo mnou. Asi 2 roky predo mnou chodila do zboru, uverila ako mladé dievča.
dala svoj život Pánovi, mala vlastne v živote také ťažké obdobie, alebo ťažké veci prežívala. Jej otec zomrel, keď mala 4 roky. Potom sa jej mama vlastne znova mala iného muža, ktorý vlastne vychovával Ivetku. A keď mala asi 16 rokov, aj ten druhý otec, nevlastný, zomrel. A v tom som prišiel ja do jej života. Ona sa vtedy obrátila na jednom mládežníckom tábore a ona už chcela slúžiť Pánovi. Nevedela síce ako, nevedela čo, len vedela, že túži po Ježišovi, túži byť bližšie pri Bohu a hľadať Boha. A ja som vtedy ešte žil svoj život. Chodil som s ňou a žil som svoj život bez Boha. Chodil som do sveta, ako 16-ročný som začal chodiť do Švajčiarska, ako pouličný muzikant som hrával na ulici niekoľko rokov. V zime, v lete sme sedeli pred veľkými nákupnými centrami, pri obchodoch, vonku sme hrávali. A viete, tam som tiež počul evanjelium. Ale medzi tým v tom čase môj pastor slúžil Sabinove, pastor Marian Kalia je môjim pastorom, a slúžil Sabinove, môj brat bol od začiatku s ním, Rinaldo Olah je môjim bratom, a slúžili v Sabinove. Ja som vždy hovoril, ja som ešte mladý, to nie je pre mňa, ja si chcem užívať život, ja sa chcem baviť, ja chcem žiť, ja nechcem byť v cirkvi zavretý nejak, hej, ja chcem žiť pre seba. Proste mali sme dobrú partiu, boli sme partia kamarátov, ktorí sme spolu chodili do sveta, zarábali peniaze a všetko, čo sme zarobili, sme aj prišli domov, aj sme spolu prepili, prehrali na hracích automatoch. Hej, a medzičasom som si vzal Ivetku a už sme boli spolu, už sme mali Jessiku, našu najstaršiu dcéru. A ja som nebol dobrým otcom. A v tej dobe ja som si žil svoj život, hovorím mnohokrát, hanbím sa za to, ale Pán Ježiš vzal aj tú hanbu, ale dnes, keď o tom rozprávam, tak nie je mi to všetko jedno. Uvedomujem si, že som bol vo svojom hriechu, tam som žil. Podvádzal som svoju manželku, poviem. Nebudem sa hanbiť. Poviem, možno si tu dnes a diabol aj ti dáva takéto myšlienky. Ja, keď som sa obrátil, prišiel som za manželkou a som sa odprosil a vyznal som všetko. Chcel som začať nový začiatok. A Pán Ježiš mi dal milosť naozaj, že sme mohli začať. Ja som sa mohol obrátiť. Ďakujem Bohu, že som sa mohol obrátiť. Ale nebolo to také jednoduché. Bol som veľmi... Kde sa byli, tam som bol ja. Kde bola bitka, tam som bol. Kde píli, tam som bol. Chcel som byť všade, kde sa niečo deje, ale v zbore som nechcel byť. Raz ma môj brat, pamätám si, takto objal, chytil ma, takto hovorí, Marek, ja by som tak rád bol, keby sme mohli spolu slúžiť Pánovi. Tak by som bol rád. A ja mu hovorím, vieš čo, Lino, ty slúž Pánovi, tebe to pristane a tebe je to dobre, ale mne daj pokoj, ja chcem žiť. Ja si chcem užívať život, hej. V jeden deň sa stalo, môj priateľ, s ktorým som bol veľmi, veľmi blízko, v jeden deň bol opitý, prehral peniaze na automatoch. Doma mal svoju manželku a so svojou priateľkou sedel v aute. A v plnej rýchlosti opitý narazil do stromu. Neviem, asi 180 km išiel za hodinu. To auto explodovalo a môj priateľ, bol to môj bratranec, zomrel v tom aute. A zhoreli obidvaja v aute. Aj on, aj jeho priateľka. A ja som si vtedy uvedomil, že Boh mi dal takú stopku. Tam si mohol byť s ním. Tam si mohol byť s ním. Kde ide tvoj život? Naozaj. A dnes, keď o tom rozprávam, tak sa mi trasie všetko, srdce. Boh mi dal naozaj milosť. Som vďačný Bohu, že mi odpustil moje hriechy a mohol som sa obrátiť. Cez svedectvo mojej manželky, cez túto situáciu som sa mohol obrátiť. A tak som sa rozhodol, že prijal som také povolanie do srdca, že chcem slúžiť mladým ľuďom. Aby neišli tým smerom života, aby nežili tak, jak som žil ja. Aby nemuseli robiť tie isté chyby a hriechy, ktoré som robil ja. Lebo mnohí skončili tragicky. Viete, keď som tam bol predtým, keď nás zavolali pozrieť telo môjho bratranca, to bolo niečo strašné.
To bolo niečo strašné. A toto vlastne zmenilo hodnoty a postoje v mojom živote. Som sa zastavil, zamyslel a som si uvedomoval, že idem priamo do pekla. Idem priamo do pekla. Ak by som zomrel vtedy, určite by som išiel do pekla. A ďakujem Bohu, že mi dal milosť. A tešil som sa z toho s manželkou, že sme sa mohli obrátiť. A v srdci som mal radosť, že môžeme našu dcéru teraz vychovávať podľa Božieho slova, že budeme sa doma modliť, že bude proste Boh bude s nami, bude pokoj, bude radosť doma. Hej, som sa veľmi z toho tešil. Ale viete čo, netrvalo to dlho. Prišiel diabol do môjho srdca. Navštevoval som zbor, teraz budem k vám oprímni. Dobre, rozhodol som sa dnes nerozprávať niečo, čo chcem byť úprimný. Dobre? Som sa rozhodol, že budem rozprávať úprimne. Takže prišiel som do zboru, chodil som do zboru, pastor Marian viedol zbor, Rinaldo, ďalší bratia, úžasne slúžili Pánovi, ale viete čo? Diabol prišiel. Prišla pýcha do môjho srdca. Prišla pýcha do môjho srdca a ja som si povedal, že a ja môžem kázať. A prečo by som mal sedieť tam a počúvať? Jak niekto káže, a ja viem kázať, a ja viem rozprávať. A ja môžem kázať. Prišla pýcha do môjho srdca. Ja by som to povedal lepšie. Ja viem, že vy také myšlienky nemáte, nie? A jak som sedel a rozmýšľal nad tým a som to živil vo svojom srdci, zrazu prišiel deň, keď som sa rozhodol, že odídem zo zboru. A aj som odišiel. A začali sme sa stretávať, skupinka niektorých zo zboru, ktorí boli blízko pri mne, ktorí ma mali radi, niektorí ostali v zbore, mnohí ostali v zbore, niekoľko len prišli so mnou. A odišiel som zo zboru a začali sme sa stretávať. A myslel som si, že to je tak, tak to má byť. Ja som dobré, ja som verný Pánovi, ja som pomazaný, Boží služobník, hej, ja to dobre robím. Oni to nerobia správne v zbore, my to lepšie robíme, hej. Dobre, pozbudzoval som sám seba, ale vnútri som vedel, že to nie je tak. Ďakujem Bohu, že ma osvedčoval a ukazoval mi v mojom srdci. Viete, keď sme sa schádzali, tvárili sme sa, že je všetko v poriadku, ale po nociach sme plakali. V mojom zbore bol pastor, ktorý je mi striko. Brat bol starší zboru, tedy, a ďalší bratia. Mama moja bola v zbore. A pre toto trenie sme sa niekedy, viete, sme sa stretli a sme sa nevedeli rozprávať. Ja som nemal s bratom čo rozprávať. Mám jedného brata, mám 4 sestry. Tak ma diabol oklamal, že ja som sa nevedel s bratom rozprávať. Ja som nevedel, lebo vieš, keď máš toto v srdci, keď je tento problém, tak odišiel som zo zboru, hej. Lebo som povedal, že my to dokážeme sami, že my to vieme lepšie urobiť v zbúre, v píche, ako rebel, hej? Tak nemáš potom veľa čo rozprávať. Ale potom som plakal nad tým a som rozmýšľal a som si uvedomil, že páne, to nebolo teba. To nebolo teba. To bola moja pícha. Moja pícha. Chcel som byť niekým. Nechcel som byť tvojim služobníkom. Dnešná téma je srdce služobníka. Aké má byť srdce služobníka? A tak som rozmýšľal, ako sa mám vrátiť, viete, ale keď sa taká vec stane, nie veľmi rád, ale nie veľmi ľahko sa ti vracia naspäť. Dneska ste ma tu privítali, ale keby som tu urobil rozruch, keby som tu robil vzburu a keby som sa vrátil, tak by ste mi netlieskali. Asi by ste ma ukameňovali, jak Štefan hovorí. Niektorí by ste ma aj zbili. Hej? Dobre, Sanko. Ale naozaj, bolo to veľmi ťažké pokoriť sa a prísť naspäť a povedať a zrešil som. V píche som odišiel. Ďakujem Bohu, že mi dal milosť, že som sa mohol vrátiť. A ďakujem Bohu, že aj moji bratia ma prijali a odpustili mi aj zbor. A hovorím, vtedy som začal, potom som sa rozhodol, že budem slúžiť Pánovi. Môžeme si prečítať dnes slovo z Filipanom, 2. kapitola, od 5. verša. Keďže toto je rómska konferencia, dovolíte mi po rómsky čítať, nebudete sa hnevať nikto. Dobre, ďakujem. Cukriky máte, takže.
Miel andre tu mende, aiso gondoli šagov sar sastandro Ježiš Kristus. Filipanom 2, 5 až 11. Ov so sa zipen, aiso sa rodel, peske na gondoline las, oj mušinol te ačel andrele devleskeri podoba, ale korkoro savoro omukľa, a príle aj podobale sluhaskeri, a čile aiso sa romanuš, a sikaďa pesar manuš. Poni žinďape, zasas poslušno džio meriben pro kerestos. Važu dale zodel, hazňa upral savoreste, a dyňa ale znav so inu pral dojek nav. Uj andro nav ježište, banžol dojek hoč, andro nebos. Te prepuv, te telepuv. Oj dojek číp, te vyznavinel, oj Ježiš Kristus, ino raj, pre sláva lede vleskri, leda deskri. Amen. Sláva Bohu. Pali keraz do vlesku, šajke nás Romanes. Ďakujeme pánovi, že môžeme po romsky čítať Božie slovo. Sláva Bohu. A dovolte mi ešte čítať, by som chcel zo 4. Mojžišovej. 4. Mojžišovej, tento príbeh určite poznáte. 16. kapitola, verš 3. A zhromaždili sa na Mojžiša a na Árona a povedali im, nech vám je už dosť, lebo veď celá obec, všetci sú svätí a Hospodin je medzi nimi. Prečo sa tedy pozdvihujete nad zhromaždením Hospodinovým? Amen. Poznáte tento príbeh, nemusím ho asi, ale tu prišli ľudia, ktorí sa vzbúrili, Korach a ďalší, ktorí sa vzbúrili proti Mojžišovi a vravili, že všetci sme svätí. To isté, čo prišiel diabol do môjho srdca. Tiež diabol chcel mňa takto oklamať a takisto klamal aj tam na púšti pri tejto vzbure. Ľudia prišli a hovorili Mojžišovi, len s tebou hovorí Boh, len ty si svätý. Aj my sme svätí. Hej. A potom urobili vzburu a Biblia hovorí, verš 41 až 33, ale nebudem to všetko čítať, ale hovorí o tom, že Boh urobil to, že vlastne všetci so svojimi domami, celej ich rodiny, Boh roztvoril zem. To je niečo veľmi silné. Keď som tento príbeh prvýkrát čítal v mojom živote, tak to mám veľmi naozaj, som sa zastavil nad tým, že Boh urobil niečo, čo nikde v Biblii nevidíme, že roztvoril zem a zaživa spadli, živí spadli vlastne do pekla. Do pekla. Ale prečo? Pýtam sa, že prečo? Lebo prišla vzbúra, prišla pýcha do ich srdca. A vraveli si však, aj my sme svätí, nie len Mojžiš, aj s nami Boh hovorí. Vidíte, že pýcha nás stále vedie do pekla. Viete, keď som rozmýšľal nad touto konferenciou, hovoril som si, páne, daj mi niečo, čo môžem povedať a pomôže to. Nie niečo, čo budem hovoriť len do vzduchu, ale niečo, čo pomôže, čo môže nám pomôcť. A keď vidím, že jak naše romské zbory, vtedy, keď začíname rásť, diabol prichádza s myšlienkou a možno najbližší priatelia alebo najlepší spolupracovníci pastorovi hneď podkladajú nohy alebo takisto, jak som urobil ja. Prichádzajú a diabol ich klame a myslia si, že sú lepší kazatelia, že lepšie vedia slúžiť a sa rozdeľujú zbory na skupinky. Rozdeľujú sa. Vidíme to v Anglicku, vidíme to tu, vidíme to všade. Diabol stále tie isté triky používa, aby nás oklamal. Pýchu, namyslenie srdca, ja som niekto. Ja som niekto. Keď sme si čítali s Filipánom, listu Filipánom, Pán Ježiš je nám vzorom, ktorý sa ponižil a stal sa poslušným až po smrť. A po smrť kríža. Na kríži. Haleluja. Berme si príklad od Pána Ježiša Krista. Amen. On je našim vzorom, on je našim príkladom. Ďalší príbeh, nebudeme ho dnes čítať, ale Miriam, sestra Mojžišova a je Áron. Viete, Mojžiš si vzal nejakú manželku, s ktorou oni nesúhlasili a medzi sebou sa rozprávali, to boli súrodenci Mojžiša, bratia, bráda, sestra, a rozprávali na Mojžiša a hovorili, že proste Boh to počul. Rozprávali proti Mojžišovi a Biblia hovorí, že Boh to vtedy počul. Oni medzi sebou rozprávali, Mojžiš tam asi nebol, ale Boh to počul. Boh počul, čo rozprávali medzi sebou. Viete, koľkokrát aj ty možno sedíš v zbore, si v zbore, pastor káže a ty máš vo svojom srdci takúto myšlienku. Ja by som to lepšie povedal, ja by som lepšie kázal. V tej chvíli si uvedom, že to je diabol, ktorý ti to šepka. Môžeš to zastaviť v tej chvíli.
povie, že ja to nepríjmam. Kedykoľvek by ťa diabol nabádal do vzbúry, Boh nikdy nerozdeľuje. Boh spája. Boh spája. Viete, jak som prešiel tú bolesť, jak vám dnes hovorím, že ja som sa s rodinou nevedel spojiť. Nevedeli sme sa rozprávať, nevedeli sme sa pozdraviť. Vo svete sme sa vedeli zísť a v Kristovi, keď sme hovorili, že sme veriaci, tak sme sa nevedeli stretnúť. Jak je to možné, že keď je niekto v Kristovi, že sa nevieme spojiť, nemáme čo rozprávať, nemáme nič spoločné. Nie, to nie je pravda. Niekde niečo nesedí. Kde je Pán Ježiš, tam je pokoj, tam je radosť, tam je jednota. Amen? Tam je jednota, halleluja. Jednota. A Boh požehnáva jednotu. A Boh mi dal veľkú lekciu vtedy. A som si uvedomil, som dostal riadnu facku. Až dodnes ma bolí. Nerozpráva sa mi to ľahko. Ale som si uvedomil, že vlastne, ak ja nebudem pod autoritou a nebudem poslušný a podriadený, nikdy v živote nebudem mať autoritu danú Bohom. Budem niečo robiť, ale nebude to od Pána. Nebude to požehnané, nebude to plodné a nebude to na Božiu slávu. Budem budovať svoje kráľovstvo, svoju pýchu. A mnohí to tak robia. Mnohí tak odišli, odchádzajú a budujú svoje veci. Hľadajme Božie kráľovstvo. Amen. Hľadajme Božie kráľovstvo. A keď som sa rozhodol, že budem v zbore verný, to je ten druhý bod, prechádzam do druhého bodu. Keď som sa rozhodol, že budem v zbore verný, tak diabol mi dal pokoj. Neprišli žiadne skúšky. Nič sa nestalo zvláštne. Rozhodol som sa, že budem verný a všetko mi vychádzalo. Mal som peniaze. Zdraví sme boli. Všetko bolo dobre. Nie, nebolo. Nie, nebolo. Keď sme sa rozhodli, že sa obratíme, mal som mesačný príjem v korunách, dobre poviem, 35 tisíc korún som mal mesačný príjem predtým, než som sa obrátil. Každý mesiac, 35 tisíc. To boli šaty, to boli proste hody. To bolo meso, Stanko. Hej. A keď sme sa obrátili, keď sme sa rozhodli, vlastne museli sme zanechať ten hriešný spôsob života. Ten hriešný príjem dokonca. Všetko sme museli zanechať. A dostávali sme nejakých 3500 korún. Na sociálke som bol. A slúžili sme zbore. A viete, keď v takéto obdobie, jak teraz, tak prichádzajú, z elektriny vám prichádzajú preplatky alebo nedoplatky, nie? Každý sa na to tešíme, nie? Nie, aj vy sa tešíte. No. Tak vtedy vlastne som mal plyn doma. Mali sme taký malý domček s manželkou. Mali sme plyn. A už sme sa tešili, že či príde preplatok alebo nedoplatok. No verte, či nie, neviem skade, jak to je možné. Mali sme 3 gamatky. Boli sme spolu s rodičmi. Hej, dokopy sme mali 7 plynových gamatiek. Ale verte, či nie, 50 tisíc korún nám prišiel nedoplatok. Ja neviem, jak je to možné. 50 tisíc mesačne sme splácali vlastne zálohy a 50 tisíc nedoplatok. Ja som 3500 dostávam s manželkou, v zbore slúžime. Teraz čo mám robiť? Vyplí nám plyn. No tak hovorím, no tak... Dobre, tak bez plynu ešte to zvládneme. Tak čo? Tak dali sme... Čo? Tak sme dali ohrievač, bolo to v zime, nie? Už nedalo sa. Dali sme ohrievač elektrický, už sa nedalo s komínom nič robiť. Ani komín som nemal. Takže nič, nemohli sme budovať, nemohli sme nič robiť, tak sme dali elektrinu. No verte, či nie, kurili sme v zime elektrinou, o rok na to. Sme čakali na preplatok alebo nedoplatok. 40 tisíc korún prišlo za elektrinu. Vypli nám elektrinu. A my sme boli v zbore, v službe, vlastne som bol akože nezamestnaný, ale som plne 100% slúžil v zbore s manželkou, sme boli v zbore a sme sa rozhodli, že nepôjdeme nikam. Ale v tej dobe, vieš, keď takéto veci prichádzajú, vypli nám elektrínu, čakali sme druhú dceru, Ráchel, a manželka bola 5 mesiacov už tehotná. A v zime je skoro tma, nie? Tak vieš, prišiel som zo zboru domov a doma bola tma, tak sme si svietili sviečkami. 3 mesiace trvalo to obdobie, kde ma Boh tiež tam vychovával a učil pokore a dôvere. Učil som sa dôverovať Bohu. 3 mesiace, vieš, keď
Keď 3 mesiace si na dovolenke, tak to je dobre, nie? Tak sa cítiš dobre. Ale keby si bol 3 mesiace v čakárni na zubnom, tak tam by si sa asi tak dobre necítil, kde by vrtali ľuďom do zuby a tak, tam by si sa dobre necítil. A 3 mesiace, keď si v takomto ťažkej situácii, nemali sme plyn, nemali sme elektrínu, sviečkami sme si vlastne svietili, dali sme tam šparetu, hej, takú pec, vlastne tým sme si kurili a tak sme žili, hej, ale slúžili sme Bohu. A diabol vždy prichádzal a hovoril, vieš, ty tu sedíš teraz, čo si za otca? Tu máš deti, tu manželka je tehotná, ty nevieš ani základné potreby pre svoju rodinu, ty hovoríš, že slúžiš Bohu a nevieš ani svoju manželku postarať, jak môžeš ty dobre slúžiť Bohu, keď nie si dobrým otcom, ani manželom, ani ako to je? Choď do práce, dajde, choď do zahraničia, zarob si a vrátiš sa domov a budeš ďalej slúžiť. Mnohí tak odchádzajú. Mnohí tak Romovia odchádzajú. A diabol stále prichádzal. Vieš, trošku hovorím anglicky. Stále prichádzal diabol. Prišiel ku mne jeden muž, pamätám si, ešte vtedy málo ľudí odchádzalo do Anglicka. Prišiel za mnou, lebo trošku hovorím anglicky. Tak prišiel za mnou a hovorí, vieš čo, ja ti zaplatím letenku tam aj späť, nájdem ti aj prácu tam, dám ti ešte aj peniaze, len poď so mnou. A to v tej dobe, keď ti je ťažko, vieš, ono sa to ináč rozmýšľa, keď nemáš, vieš, keď si hladný a keď ti takto hovorí o klobáse, joj, no tak ono to je, vieš, to je veľmi, to nie, že keď si sýty, tak hej, môže rozprávať. Ale keď si hladný, keď to nemáš, je to veľmi ťažké. A diabol prichádzal takto, jeden, druhý. Potom prišla ponuka, mohol som robiť, v Bystrici som dostal ponuku, mohol som robiť v kancelárii, mohol som sedieť za stolom, dvíhať telefón a vlastne sprostredkovateľa pre jednu firmu, kde zo Srbska zbývali Jugoslávie, ľudia by išli do Rakúska, do Nemecka. Ja som mohol len byť ako spojovateľ v jednej kancelárii. 2000 eur som dostával ponuku, 2000 eur to bola ponuka. Aby som išiel do práce. Sedel by som v kancelárii, mal by som bývanie zahradené, kanceláriu a 2000 eur. Prečo toto rozprávam? Prečo to rozprávam? Lebo myslím si, že náš problém Rómov byť verný je hlavne v tom, že mnohí z nás prechádzame týmito vecami. Čo teraz rozprávam? Nemáš elektrínu. Mnohí Rómovia nemajú elektrínu. Nemá doma čo jesť. Nemajú deti do školy. Nemáš topánky, nemáš bundu, nemáš šaty pre deti. A diabol prichádza k rodičom a hovorí, čo ste vy za rodičia? Neviete sa postarať, hej? Neviete, však choď do sveta, choď a zarob si, nechaj zbor. Zbor ti nepomôže, Kristus ti nepomôže. Tu si hladný, choď, zober to do svojich rúk a ty to zvládneš. Hej? A mnohí padáme v tom. Mnohí padáme v tom. Mnoho Rómov začína veľmi dobre slúžiť s Pánom. Začínajú veľmi horlivo. Tak dnes sme mali chváli, sme tancovali, sláva Bohu, dobre, vynikajúco. Ale keď prichádzajú tieto veci, vtedy sa láme chlieb, vtedy sa ukáže charakter a srdce služobníka. Hej, aké je tvoje srdce? Ako slúžiš Pánovi? Či len v dobrom? Jo, povedal, že či len za dobre máme chváliť Boha. My sme Rómovia také natúry, že my hneď áno, áno, áno. Ale trpezlivosť nám ako si chýba. To ja môžem povedať, lebo som Róm, tak dúfam, že ma nezbije nikto. My keď sadíme stromy, tak ja robím, my sme chceli mať zajtra ovocie. Alebo ešte večer by bolo ešte lepšie, že pred spaním, lebo večer radi jeme. Tak bolo by dobre, keby sme mali hneď večer ovocie. Nie? Nie sme trpezliví, my niečo robíme a chceme hneď. Hneď to chceme mať tu. Hneď, ale Pán má čas, aj do služby. Hej, dnes som uveril, bol jeden priateľ, ktorý uveril u nás, 3 mesiace bol v Pánovi, išiel do Anglicka a hovoria mu, vieš čo, my s tebou robíme pastora, budeš tu pastor. Za 3 mesiace hovorím, tak to si nielen rýchlo, ale aj zbesilo. to je fakt, nemáme trpezlivosť. Nemáme trpezlivosť. Hej, chýba nám to. Ale Boh nás vyučuje. Dobrým služobníkom, srdce služobníka, to nie je zo dňa na deň, to nie je z večera na ráno, že sa staneš dobrým služobníkom, že zješ nejakú pilulku, alebo si nasypeš nejak Božie slovo naraz do hlavy. Nie, to musíme prežiť. To musíš prežiť. Každý deň prežívame naše skúsenosti s Pánom. Keď som bol v tom období, keď sme nemali už ani elektrínu, tak vtedy sme naozaj volali celým srdcom. A ja som tak prežil s Ivetkou, že Hospodin je náš pastier. Nebude mať nedostatku. Postavil som sa vtedy, keď diabol prichádzal s pokušením odísť do sveta, postavil som sa na Božie slovo a stali sme. A viete, čo sa stalo? Išiel som na jedno výberové konanie v Sabinove. Je veľmi ťažko nájsť, bolo veľmi vtedy veľmi ťažké nájsť prácu.
šiel som na jedno výberové konanie, bolo to u nás v meste, bolo tam asi 20 bielých, ja som bol jeden Róm. A verte, či neverte, dostal som tú prácu. Sláva Pánovi, amen. A mohol som splátiť ten dlh, nemusel som žobrať, nemusel som prosíkať, nemusel som sa ani ponižovať. Boh sa naozaj postará. Boh sa naozaj postará. Máme tisícky svedectiev, aj dnes tisícky, mohol by som rozprávať, jak sa Boh stará o mňa. Nikdy som nebol oficiálne zamestnaný v zbore. A je tomu 15 rokov, čo som v zbore. Potom, čo som sa vrátil. Nikdy som nebol oficiálne zamestnaný, ale vždy sa o nás Pán staral. A nie len, že sa staral, ale vždy nás požehnal. A vždy nás učí. Vždy nás učí dôverovať mu. Dôverovať, že On sa postará. Viete, my si niekedy myslíme, že Boh má málo, že Boh to nedokáže. Najväčšie rómske problémy sú aké? Hovorím, nedostatok, bývanie, problém s bývaním, nemáme kde bývať. A tieto tlaky nás vyháňajú preč zo zboru. A je to smutné, keď aj služobníci odchádzajú. Ako má vyzerať zbor, jeden zdravý zbor, keď pastor aj starší zboru odídu za svojimi vecami do Anglicka za prácou alebo za peniazmi a nechajú zbor takto. Aký si potom pastier, aký si potom služobník, aké máš srdce, keď necháš ovečky na pospas diablovi, aby s nimi robil, čo chce. Srdce služobníka, dobrý pastier, ako Pán Ježiš hovorí, dobrý pastier kladie svoju dušu za ovce. Neuteká, keď je mu ťažko. Keď chceš mať srdce služobníka, neutekaj, keď ti je ťažko, ale povedz, Pane, toto je to, čo si ty dovolil a ja verím, že ty ma nenecháš v tom, že budeš so mnou. Toto je priestor, dávam ti priestor. Pán Ježišu, aby si sa oslavil v mojom živote. Halilúja. A On sa aj oslávi. On sa aj oslávi. Takže byť verný Pánovi, neslúžiť Pánovi verne iba na oko. Môžeme, Jožko, ťa môžem poprosiť Efežanom 6:6-8. Ako my radi slúžime? Efežanom 6:6-8. To premietame? Neslúžiac verne iba na oko, ako takí, ktorí sa chcú ľúbiť ľuďom, ale ako sluhovia Kristovi činiac vôľu Božiu z duše. S dobrou mysľou slúžiac ako Pánovi a nie ľuďom. Vedia, že čokoľvek by jeden každý učinil dobre, to si odniesie od Pána. Buď sluha, buď slobodný. Amen. Neslúžiac verne iba na oko. Keď sme stavali zbor u nás modlitevňu, tak vtedy, keď sme tam boli my, tak všetci ľudia robili a pomáhali. Hej, tam bolo asi 30 ľudí. Každý robil, hej, pomáhal. Ale keď pastor odišiel, každý si sedel a rozprával, pil si kavičku, hej, bolo tam také občerstvenie. A potom, keď prichádzal zase, hej, zase začali robiť, rýchlo, lebo pastor ide, hej. Dokonca niektorí ľudia si zvyknú povedať, že vieš čo, pastor ide, teraz môžeš robiť. Hej. Komu slúžiš? Chcem sa ťa úprimne spýtať, komu slúžiš? Či Boh nevidí? Či Boh nevie? Či Boh nepozná? Pánu Ježišovi slúž. A všetko, čo robíme, slovom alebo skutkom, nech robíme na Jeho slávu. Na Jeho slávu, na Jeho česť. Od Neho čakaj odmenu. Od Neho čakaj odplatu. Mnohokrát, jak služobník, možno si verný v zbore a tvoj pastor si to nevšíma a ty teraz sedíš tam a čakáš, kedy mi už konečne pastor povieš, že si rád, že tu som. Hej, čakáme pochvalu, čakáme povzbudenie. Je príjemné, keď ti niekto povie, hej, že ďakujem za službu, ďakujem, že si so mnou. Určite áno, ale keď sa len na to spoliehaš, keď len toto čakáš, tak ťa diabol môže veľmi rýchlo oklamať. Budeš sklamaný. Budeš sklamaný z toho, že ťa nepochválil, že ťa nepovzbudil. Poznáte ten príbeh, keď Pán Ježiš hovorí ten príbeh o jednom sluhovi, ktorý robil na poli celý deň. Nie, robil na poli celý deň. Potom prišiel a hovorí Pán Ježiš, keď príde domov, tak mu nepovieš, že poď, sadni si a ja ti pripravím večeru. Nie, bol si na poli celý deň, môžeš prísť, môžeš teraz pripraviť večeru, ja budem sedieť, pohostím ma a keď to dorobíš, tak povedz si, že si neužitočný sluha. Lebo si urobil len to, čo si musel urobiť. Mnohokrát my si myslíme, a my to v Rómovia veľmi dobre si vieme takto namýšľať, že ja som už niečo pre Pána spravil. Teraz, Pane, Ty spravil niečo pre mňa. Ja som Ti slúžil, však si videl, že som tam bol. Ty si videl, že som toto robil. Ja chcem teraz, aby si mi Ty slúžil, Pane, aby ty si mi odplatil. Však aký som ja Ti verný? Hej? A Biblia hovorí, že keď všetko urobíš, povedz, že si neužitočný sluha. Aké máš
Aký máš postoj služobníka? Aké je tvoje srdce? Najlepšie to spoznáš, keď prechádzaš ohňom, keď prechádzaš ťažkosťami, keď prechádzaš súžením, keď sa dejú ťažké veci v našom živote. Keď je dobre, tak všetci sme dobrí. V zbore sme všetci dobrí. Ale keď sa rozchádzame domov, každý z nás, každý má svoj život, má svoje starosti, má svoje skúšky aj pokušenia a tam ukazuješ svoju vieru, ako žijeme. A tá viera buď priťahuje ľudí a je príjemnou vôňou, alebo odpudzuje ľudí a smrdí im. Dokáž svoju vieru. A nebuď služobník, ktorý čaká, že ťa pastor odmení, alebo že ťa ľudia odmenia, alebo budeš slúžiť len pred ľuďmi, aby ťa ľudia chválili, aby ti tlieskali. To takto veľmi rýchlo zhoríš a prestane slúžiť Pánovi. Buď vďačný, že môže slúžiť. Všetko je česť. Je česť pripraviť pastorovi pohár vody, doniesť mu. Je to česť privítať ľudí, je česť sedieť. Keď naozaj hľadaš Krista, keď naozaj jemu slúžiš, tebe je jedno, čo robíš. Tebe je jedno, či si vpredu, či si vzadu, či si niekde upratuješ. Tebe je jedno, lebo vieš, komu slúžiš. Amen. A verný služobník je ten, ktorý prechádza niečím, že to nie je len tak rýchlo. Rýchlo, jak naše tance, rýchlo, jak naša hudba, rýchlo, hej. A potom nič. Stabilita. Byť verný. Stabilný. Spoľahlivý v zbore. A pozbudzujme aj sám seba, aby sme boli stáli, aby sme boli verní. Aby si ostával v zbore, aby si neodchádzal. Neopúšťaj svoje zhromaždenie. Neopúšťaj svoju službu. Aj keď máš povolanie, buď tomu verný. Neexistuje, aby sa Boh mýlil, keď ťa Boh povolal do služby. Hej. Keď ti Boh povedal, že máš byť na tomto mieste, tak buď tam. Ale mnohí ľudia hovoria, Pán mi povedal, že mám byť v zbore. Slúži v zbore, prejde nejaký čas. Pán mi povedal, že mám ísť do Anglicka alebo do Nemecka. Naozaj to bol Pán? Vieš, a keď povieš, že Pán, tak pastor už čo môže povedať? Čo? Tak Pán je nad všetkým. Tak keď ti Pán povedal, tak už pastor čo môže povedať? Keď ťa Pán posiela, tak to povie aj tvojmu pastorovi, myslím si. Boh neobchádza autority. Boh neobchádza autority. Buď podriadený v zbore. Buď služobník, ktorý je vďačný, že môže slúžiť v zbore. Neutekaj, hovorím ešte raz. Neutekaj do sveta, do zahraničia. Vtedy, keď ťa mnohí služobníci, možno pastori, ktorí tu ste, tak tiež ste s tým prešli, že buduješ niekoho nejaký čas, investuješ do neho veľa času a nakoniec, keď už by mal prinášať ovocie, vtedy zduchne, utečie a ide preč, berie rodinu a nenájdeš ho. Hej, a jak to boli, aké to je, koľko času, koľko námahy, koľko proste straty. A ľudia potom povedia, aj u nás sa to deje na Slovensku, Romovia idú zo zborov, idú do Anglicka, opúšťajú svoje zbory, opúšťa svoju službu a ide do Anglicka a povie, mňa poslal Pán teraz, ja teraz tu budem slúžiť. Ale doma si nechal bordel, doma si nepopratal, doma si nechal neporiadok. Jak je to možné, že by ťa Pán poslal? Je to naozaj Pán? Hej. Alebo si to ty, je to tvoja pýcha a kryješ, zakrývaš sa. Hej. Ak služobníci, buďme verní v zbore. Buďme verní, buďme vďační, že môžeme byť tam. To nie je náhoda, že si sa narodil tam, kde si sa narodil, že si v tom zbore, kde si. To je Božia milosť, to je Božia dobrota. Buď vďačný Bohu a buď vďačný aj pastorovi. Daj vedieť pastorovi v zbore, ľuďom, že si rád, že tam si. Prinášaj Božiu atmosféru. Buď verný v zbore, buď tam každú nedeľu, každý štvrtok, buď tam stále, buď verný. Jak do práce, keď niekto chodí. Hej, keď neprídeš do práce, tak nedostaneš výplatu, nie? Toho sa bojíme všetci. Do práce musíme ísť. Ale do zboru? Trošku je chladnejšie, tak fúka, hej, brší, tak nejdem. Buď verný v Bohu, buď verný v každom čase. Amen? Choď do zboru. Amen. Je veľmi dôležité, lebo nemôžeš byť Boží služobník, ak nie si verný. Ak nie si verný, ak nie si stále. Stále tam. Vždy, keď ťa Pán potrebuje, buď tam. Buď pripravený. Ale jeden múdry muž povedal, prechádzam do druhého bodu tejto časti, nie, to je druhý bod toho druhého. Z verného, lebo som rozdelil ten verný a plodný. Ten druhý bod je verný a plodný. Viete, jeden múdry muž povedal, môj priateľ, povedal, že celý život mu hovorili, že byť verný, buď verný, buď verný, buď verný. A ja teraz som o tom rozprával, že máme byť verní v zbore. Máme byť spoľahliví, verní. Ľudia, ktorým možno dôverovať. Ľudia, ktorých áno je áno. Ktorí neklamú. Hovoria pravdu, sú verní. Áno. Ale ten pastor hovorí, že, môj priateľ, že byť verný nestačí. A
ja som sa zamyslel a hovorím, a prečo, že nie? Však pán Ježiš hovorí, že verný sluha, dobrý, vojdi do radosti svojho pána. Matúšovom evanjeliu, podobenstve o hrivnách, hovorí, dobrý sluha, nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím, vojdi do radosti svojho pána. A on hovorí, vieš čo, treba byť aj plodný. Nestačí byť len verný, treba byť aj plodný. Aby som to vysvetlil, mnoho ľudí chodíme do zboru. Mnoho máš v zbore ľudí, bratov a sestry, ktorí tam chodia týždeň čo týždeň. Sú tam, počúvajú kázne, prijímajú to isté slovo, čo všetci. Sú tam možno roky. Ale keď neprinášajú ovocie, keď nie je zmenený ich život, keď nevidno Krista v ich živote, keď Pán Ježiš nie je viditeľný v ich živote, tak nestačí len chodiť, ako keby si chodil do práce. Ale naozaj mať vzťah, byť verný a byť plodný. Keď si s Kristom, Kristus ak je v tebe, tak ty aj prinášaš ovocie. On prináša ovocie. To je ovocie Ducha Svätého, ktoré vychádza z teba. Mení ťa to na obraz Ježiša Krista. Od slávy do slávy, od víťazstva do víťazstva, od požehnania do požehnania. Nie je možné, aby veriaci človek bol 10 rokov v zbore, 15 rokov v zbore, znovuzrodený, plný Ducha Svätého, aby bol vždy ten istý. To nie je možné. Meníš sa, prinášaš ovocie, prinášaš ľudí do zboru, hovoríš evanjelium ľuďom okolo seba, v rodine a svedčíš o Kristovi a premeniaš svoj život. Takže nestačí len byť verný. Viete ten príbeh, keď Pán Ježiš videl, zlačnel, bol s učeníkmi a zlačnel, bol hladný. A videl z diaľky, videl figovník a sa priblížil k nemu a môžeme si to prečítať. Matúš 11. kapitola verš 12 a 14. A potom aj 20. verš. Trošku nad tým rozmýšľaj. Byť verný a byť plodný. Keď na druhý deň vyšli z Betánie, vyhľadol. Uzruc zďaleka listnatý figovník, podišiel k nemu, či by na ňom niečo nenašiel. Ale keď prišiel tam, nenašiel nič, iba listie, lebo nebol čas fík. Preto mu povedal, nech nikdy viac nikto nie je z teba ovocie. Počuli to aj jeho učeníci. Verš 20, poprosím. Dobre. 20. verš. Ten strom Pán Ježiš potom preklial v 20. verši a vyschol. Na to začal karhať mesta. Nie, to je iný verš. Dobre, ide o ten príbeh. Pán Ježiš videl strom, bol hladný. Ten strom nemal ovocie. Ale ten strom tam stál roky. Na to, aby ten strom vyrástol, potreboval nejaký čas. Ten strom tam na tom mieste bol roky, ale keď Pán Ježiš hľadal na ňom ovocia, nebolo na ňom žiadne ovocie. Vieš, aj my môžeme chodiť roky do zboru. Môžeš byť roky kresťan, ale nemusíš prinášať ovocie. A preto je veľmi dôležité prinášať ovocie. Keď Pán Ježiš príde, aby si asi bol strom, na ktorom je ovocie, aby ľudia mohli prichádzať k tebe, aby si mohli natrhať Božie ovocie, aby si mohli nabrať z teba tú Božiu chuť, tú Božiu radosť, lásku, pokoj, dobrotu, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť, mohli by sme pokračovať. To je to, čo Pán chce, aby na nás bolo. Nemôžeš byť kresťan, ktorý nič nemá, ktorý je smutný, je zničený hriechom, je v alkohole, nepoznáš ešte Pána Ježiša. Preto potrebuješ sa naozaj vrátiť k tomu, aby si bol plodný. Nie len verný, ale byť aj plodný. Amen? Halelúja, halelúja. My neslúžime preto, aby nám ľudia tlieskali. Neslúž Pánovi preto, aby ťa chválili ľudia. Neslúž, aby si bol niekým. Slúž preto, lebo si vďačný Kristovi. Preto, čo Pán Ježiš urobil na kríži. On tam zomieral za moje hriechy, za tvoje hriechy. Ak by jeho nebolo, všetci sme boli odsúdení. Na istú smrť. Išli by sme do pekla. Ale Pán Ježiš sa zmiloval nad nami. A preto mu slúžim. Mne stačí Ježiš sám. Ja neslúžim Kristovi. Nesmieme slúžiť Kristovi, aby sme niečo z toho mali. Aký je postoj tvojej služby? Aká je motivácia pre tvoju službu?
Mnohí slúžia pre uznanie, aby ich ľudia uznali. Mnohí slúžia pre peniaze. Možno sa budete hnevať, ale mnohí slúžia Pánovi pre peniaze, pre nejaký zisk, aby niečo získali. Materiálne. Mnohí slúžia preto, aby ich ľudia videli. Ale my potrebujeme, ak si verný služobník, srdce služobníka, slúži Pánovi preto, lebo vie, čo Pán Ježiš pre neho urobil. A mne stačí Pán Ježiš, ja chcem byť s ním na veky. Ja mám s ním vzťah, ktorý začal tu na zemi a ktorý pokračuje na veky. A preto mu slúžim. A ten krátky čas chcem využiť, ktorý mi Pán dal, aby som ho najlepšie využil. Aby som ho čo najlepšie využil pre Pána. Halelúja. Halelúja. A prechádzam do posledného bodu, kde hovorím o vízii. Byť verný Bohu. Podriadovať sa v zbore, autorita. A byť plodný, prinášať ovocie, to všetko je veľmi potrebné. Ale bez vízie, bez nejakého smerovania, bez nejakého cieľa, budeš ako slepý, ktorý nevieš, kde ide. My ako rómsky národ, teraz, evanjelium prišlo v posledných dňoch, prišlo aj k nám. Prišlo do tvojho zboru, do tvojho domu, prišlo Božie slovo, ktoré si uveril, prijal si. Uveril si, odovzdal si svoj život. Verím, že hovorím tým, ktorí slúžite Rómom. A je teraz čas pre Rómov. Je čas, keď treba žať, keď ľudia naozaj sú pripravení počuť Božie slovo. Toto je byť plodný, prinášať ovocie, ísť a kázať. Byť verný tomu povolaniu, ktoré nám Pán dal. Ísť do celého sveta, kázať evanjelium. Ale ja sa pýtam, že aká je tvoja vízia pre tvoj zbor, pre službu, ktorú robíš? Čo chceš za ten krátky život dosiahnuť? Nezabúdaj na to, že máš len niekoľko rokov, krátky život na tejto zemi. Prečo ťa Pán ešte nevzal? Prečo ťa Pán ešte nevzal ku sebe? Lebo má s tebou nejaký plán na zemi. A čo chceš robiť? Máš jasné, čo ti Boh ukazuje? Raz sme boli na jedných modlitbách, myslím, že to bolo 24 hodinové, to boli asi 24 hodinové modlitby v zbore. A vtedy sme sa modlili a postili za národ, za rómsky národ, za nás. A naozaj sme prežili jedno prorocké slovo vtedy, Zachariáš 8, kapitola, verš 13. A ja vás poprosím, aby sme si ho prečítali spoločne, aby si to slovo zapamätal. Veľmi hovorilo k nám, to bolo asi v roku 2005. A veľmi sme to slovo, jak zbor, prijali. Dom Júdov a dom Izraela. Boli ste kliatbou medzi národami. Ale teraz vás vyslobodím a budete požehnaním. Amen. Halelúja. Amen. Amen. Nebojte sa. Nech spevnejú vaše ruky. Boli ste kliatbou. Bratia a sestry. Chcem, aby aj dnes sa nám, ja viem, že už nie možno dlho, tu už končím pomaly, ale chcem, aby sa ti otvorili oči. Veľmi som sa modlil, aby ti dnes Duch Svätý otvoril oči. Aby si sa mohol pozrieť na situáciu. Žijeme na Slovensku. Žijeme na Slovensku, kde je veľká, kde Romovia žijú vo veľkej biede. Osady. Vieme, o čom hovoríme. Nie ste nikto cudzí, nie ste niekto, kto by nepoznal. Všetci poznáme. Všetci poznáme naše osady, jak Romovia žijú. V akej biede, v akej kliatbe. A mnohí ľudia to vidia, svet to vidí. Hej. A potom to odsudzuje svet a ukazuje na to. My sme prijali víziu v našom zbore, samozrejme, že chceme, aby ľudia boli spasení. To je to najdôležitejšie. Samozrejme, že chceme, aby ľudia mali vzťah s Pánom. Aby došli do konca vo svojej viere, aby zachovali vieru do konca alebo do príchodu Pánovho. Áno. Amen. Ale je pre nás veľmi, veľmi dôležité, aby sa menili deti, aby sa menila mládež, aby prišla zmena v živote Rómov. Viete, keď tu si, jak Boží služobník, my nie sme preto pri Pánovi, aby sme sa ukazovali, ako vieme slúžiť, ako vieme kázať, ako vieme spievať a aby sami seba len sme pozbudzovali. Ľudia vonku hynú, ľudia umierajú bez Pána. Je vážna situácia, naozaj je vážna situácia. Žijeme na Slovensku, kde je naozaj aj veľká diskriminácia. Koľkokrát som prežil, že som nebol prijatý v spoločnosti, nebol som prijatý v reštaurácii, nebol som obslúžený. Mnoho tlakov na Rómov prichádza. Nečudujem sa mnohým, že utekajú preč. Ale tí, ktorí ostávajú, všimnite si, že ostávajú najchudobnejší ľudia, ktorí si nevedia pomôcť, ktorí naozaj sú najviac zadlžení, najbiednejší. A oni prijímajú Pána. Oni sú otvorení pre evanjelium Ježiša Krista.
Hej. A toto je to slovo, ktoré celým srdcom proste som prijal a verím tomu, že tak, jak sme boli kliatbou. Lebo musíme povedať, že pravda je taká, že ľudia vidia to. Že sme takí a takí a takí. V Kristu Ježišovi máme novú identitu. Sme noví ľudia. Amen. Ale tí, ktorí nie sú, sú ešte v kliatbe. A sú ako keby kliatbou aj pre slovenský národ. Ale kto to môže všetko zmeniť? Aká je tvoja vízia? Čo si myslíš o tom, že prečo ťa Boh zachránil? Len aby si bol ty zachránený a to je všetko? Boh cez teba chce robiť oveľa väčšie veci. Oveľa viac má Boh pre nás pripravené. Otvor sa preto, otvor svoje oči, aby si videl skutočnú situáciu. Romovia, žijeme v biede, ale ja vidím vo svojom živote, vidím ľudí, ja sám som tým prešiel, že Pán Ježiš mi pomáha a pomáha a mení môj život. A hovorí, a jeho slovo ma mení, uzdravuje moje postoje, hodnoty v živote, čo je dôležité. A vidím, jak Romovia sú premienianí. A to nie len v zbore, že tlieskajú a chvália Pána, ďaká Bohu za to, ale ich životy sú menené. Vidím aj v našom zbore, keď mladí ľudia sa začínajú vzdelávať. Je veľmi dôležité, ako podchytíme mladú generáciu. Keď si Boží služobník a máš tu to bremeno služby na sebe, tak rozmýšľaj nad tým, že čo bude s deťmi, ktoré sú v osade o 10 rokov, o 15 rokov. Príde nejaká zmena, bude niečo zmenené. Budú naozaj zmenení, budú vzdelaní, budú zamestnaní, budú mať dobré bývanie. Môže to Pán Ježiš všetko urobiť, veď Pán nie je slabý ani chudobný. Pán je mocný, ale cez koho to bude robiť, keď my budeme všetci utekať za svojimi vecami. Dokonca aj niektorí služobníci, pastori utekajú. Mám problémy, hop, utekám preč a nechám takto, keď si prijal víziu od Pána. Keď je to naozaj od Pána, keď je to jak pečať v tvojom srdci, tak to sa nepohne. Tak to sa nepohne. Rozmýšľaj nad tým. Nepláče vám srdce. Nepláče vám srdce, bratia a sestry. Keď vidíme Rómov, jak žijú. Keď vidíme domčeky, chatrče, teraz zime, predvčerom nie, v stredu som bol. V stredu som bol u jednej rodiny. Plakal som, keď som videl, ako žijú. Ale keď prijal Pána Ježiša Krista, teší sa, jak malé dieťa. Nemá v dome nič. Má piecku, ktorá je rozbitá, má dve postele, dym všade, má izbičku 2x3. Ale viete čo? Na stene som videl obraz, ktorý mal spomienka na môj krst. Jediná vec, ktorú mal doma, bol hrdý na to, že je Božím dieťaťom. Halelúja. A to je to, čo dáva nádej, to je to, čo mení. A my chceme byť požehnaním. My chceme byť požehnaním aj pre Slovákov, pre tento národ. Chceme byť požehnaním v meste. Chceme byť požehnaním na ulici, kde žiješ. Ak toto nevidíš, ak toto není v tvojom srdce, v srdci, neviem, či naozaj slúžiš Pánovi. Či naozaj vedieš ľudí k zmene, k premene. Hej, Boh nám dáva vízie do srdca. Nejaké ciele. Hlavná vízia je dostať ľudí ku Kristovi. Ale sú aj nejaké medzizástavky. Keď som nechcel prísť sem, tak som chcel sa dostať sem. Ale kým som sa dostal, prešiel som niekoľko osád, niekoľko zástavok a mohol som sa zastaviť všade. A tie medzizástavky, to je to, čo my potrebujeme tiež robiť. To je práca, to je vzdelanie, to je škola. Ďaká Bohu, že sú mladí ľudia, ktorí dnes chodia a učia sa. Hej, sú aj v našom zbore, mnoho mladých ľudí sa učí. Máme zdravotnú sestru jednu, no ďaká Bohu za ňu, nech ju Pán žehná. Máme učiteľky, ktoré sa učia, ale mnoho mladých strácame, odchádzajú, lebo rodičia ich nepodporujú v tom, lebo rodičia nevidia to dôležité. A kto to nebudeme mať, víziu pre naše mesto s Pánom, víziu pre náš národ, víziu pre náš národ, cez koho to bude Pán robiť. Dnes sme tu predstavitelia z niekoľkých cirkví. Áno? Cez koho to Pán bude robiť? Cez koho? Cez vládu? Nepodarilo sa. Skúšajú. Nedarí sa. Pán Ježiš to naozaj môže robiť cez nás. Amen. Chceš to robiť? Chceš do toho vstúpiť? Vidíš to, jak potrebu? Vidíš to, trápi ťa to, pláčeš nad tým. Pokiaľ nebudeš ty plakať a modliť sa za tvoj národ, kto bude? Kto bude volať? Kto bude volať na Boha? Bože, zmiluj sa nad Romami. Zmiluj sa nad tou situáciou, nad tou biedou, nad tou špinou. Viete, keď Pán Boh pozerá z neba na rómske osady, mnoho ľudí vidí len špinu. A dym, a neporiadok. A je to tak. To vidíme my ľudskými očami. Ale Boh vidí vzácne svoje deti, ktoré potrebujú vyslobodenie.
uzdravenie, pomoc. A kto pôjde? Boh miluje Romu. Boh miluje Romu. Sláva Bohu. Ale ty, ak Róm, nebudeš Rómom slúžiť zo srdca. Budeš mať srdce služobníka, že ja som niekto, ja som kto si. Dajte mi mikrofón, ja budem kázať. Hej, ja viem vyháňať démonov, ja viem. A keď nevieš milovať tých najchudobnejších, najslabších, nevieš pomôcť, nevieš navštíviť, aké máš srdce, aké sú hodnoty, komu vlastne slúžiš? Sám sebe alebo Kristovi? Zmena prichádza cez Božie slovo. Takže vás povzbudzujem k tomu, aby si sa poobzeral po svojej osade, po meste, kde si. A začal sa modliť. Viete, Jabec, jeden muž z Biblii sa modlil, volal hlasno, celým srdcom, za seba. Dostal meno, ktoré hovorilo, že ten, ktorý prináša bolesť, alebo zármutok. Jabec v preklade znamenalo to meno, že ten, ktorý prináša bolesť alebo zármutok. Ale on povedal, ja nie som spokojný s týmto menom. Ja s tým niečo chcem robiť. A začal volať na pána. Viete, my sme dostali zo sveta prezývku Romovia alebo cigáni, cigojner, ktorí klamu podvádzajú alebo robia mágiu. To sme boli bez Krista. A mnoho Romov ešte v tom je. Ale ak si sa obrátil, ty si sa neobrátil na to, aby si bol pyšný, ako ty vieš kázať, ako sa vieš obliekať a prichádzať, hej. Ale nie, obrátil, Pán ti dal milosť kvôli tomu, aby si šíril evanjelium ďalej, aby ďalší sa mohli cez teba obrácať, aby takto sa mohol meniť národ. Amen, sláva Bohu. Amen, sláva Bohu. Boh ti dal, poslednú vec poviem a potom pustím nejaké fotky, Boh ti dal nejaký čas. Teraz, keď rozprávam, už tvoj čas, aj môj čas beží. Čas stále ide. Čas ide, beží. Ľudia denne sú klamaní diablom a žijú v otroctve. Naši Romovia, naše, tvoje rodiny, tvoji susedia. Romovia, ktorí sú naozaj v biede, v chudobe, v kliatbe, bez nádeje, bez nejakej motivácie do života, bez šance dostať sa z tej špiny. Ale Kristus naozaj je riešenie. Ježiš, ak je živý v tebe, Božie slovo prináša uzdravenie národom. Amen. A nech prinesie to slovo uzdravenie. Chcem ukázať niekoľko fotiek, aby si mohol to predstaviť. Ja viem, že to všetci vidíme. Ja viem, ale chcem, aby si videl. To sú deti, to je mládež. To je vízia. Ak pastor nemáš víziu pre deti a mládež, tak si zlyhal. Ak žiješ len pre túto generáciu, ktorá je teraz tu dnes, tak si ako pastor alebo služobník zlyhal. Lebo niekoľko rokov budeš starý a možno aj zomrieš. Ale ak deti nebudú pripravení a mládež, ak sa to nezmení, tak sme všetci zlyhali. Potrebujeme začať deťmi, mládežou, investovať do nich čas. Investovať do nich čas, modliť, povzbudzovať ich ku vzdelaniu, povzbudzovať ich k zmene života a ukazovať im príklady. Halleluja, pozrite sa. Toto sú naše osady. Na Slovensku. To sú naše miesta. Pozrite sa na deti. Viem, že to všetci vidíme. Pozrite sa. Čo svet vidí? A my hovoríme, mnohí z nás hovoríme, že som uveril v Ježiša Krista. Ale mnohí ľudia vidia toto. Bieli, Slováci vidia toto. Čo s tým budeš robiť? Chcem, aby si sa nahneval vo svojom srdci Božím hnevom. Aby si s tým začal niečo robiť. Pozrite sa. Predstavte si tento domček teraz v zime. Dieťa. Kde sú tvoje deti v zbore? Kde je tvoja mládež v zbore? Vedieš ich ku Kristovi. Všímame si mladých ľudí. O niekoľko rokov prevezmu zbor. Máš víziu pre svoj zbor. Jak služobník. Máš víziu. Chceš niečo s tým robiť. Trápi ťa to. Bolí ťa to. Stačí. Ježko, ďakujem. Chcel som len, aby trošku sme sa zamysleli nad tým, čo rozprávam. Aby si to trošku mal pred očami. Toto je realita, toto je stav, ktorý je teraz. Ale Pán Ježiš to dokáže zmeniť.
Nikto iný to nedokázal, ani to nedokáže. Pán Ježiš to dokáže. Ale cez teba, aj cez mňa to chce urobiť. Cez nás, ktorý mu patríme, ktorý mu slúžime. Nepozeraj sa na nich tak, jak sa pozera svet. Pozeraj sa na nich cez tú špinu, tak, jak Boh vidí Božie deti, ktoré Boh miluje a za ktoré dal svoj život, za ktoré zomrel na kríži. A preto ťa pozbudzujem, aby si rozhorol vo svojom srdci. A budem sa modliť, aby Boh dal nám túžbu do srdca. Niečo s tým robiť. Každý môžeme začať tam, kde sme. Každý môže začať od svojho domu a posúvať sa ďalej. Ale ak nikto nezačneme, naše deti budú ďalej v tom. A budeme rozprávať, akí sme veľkí veriaci, akí sme veľkí kresťania a budeme sa chváliť a ukazovať, kto jak chváli a jak vie kázať. A ľudia budú umierať. A náš národ hynie. Nech nám dá Boh lásku do srdca. Túžbu. Niečo pre to robiť. Amen. Môžeme sa postaviť. Hovoril som o tom, že podriaduj sa v zbore svojim autoritám. Nebuď v rebelii ani v píche. Keď potrebuješ z toho urobiť pokánie, ak si mal takéto myšlienky, že ty vieš lepšie slúžiť, alebo chceš sa oddeliť zo zboru, čiň z toho dnes pokánie. Alebo ak si rozmýšľal nad tým, že stačí, že prídem do zboru a pastor nech je rád, že tam som každý týždeň. Nie, byť verným je veľmi dôležité, ale byť verným nestačí. Buď aj plodným, ktorý prináša ovocie. A ďalšia vec je, maj víziu. Boh má s tebou nejaký plán a cez teba to chce robiť. Ak na srdci cítiš, že by si to chcel začať viacej robiť, povedz to dnes Pánovi a začni sa modliť za náš národ. Chcem, aby sme sa spolu modlili za rómsky národ. Amen. Môžeme sa spolu modliť za rómsky národ. Halelujá. Raja miro devla metke palikera vaš da so keres maškara mende. Metke palikera vaš da živi pen so tođa landra mende devla. Palikera vtke vaš tiro lao so da džives genas. Palikera vtke vašo prala, vašo penja so da ina da džives. Manga vtu devla te rozlabare za si jak andra mende devla. Te labol andra mende tiro duho ste cirdol. Amen ki ala veci so dikas. Kada nadokazinol manu šte čerinol. Kadi kliatba niko naši začavel. Ale tu Ježišaj začaves. Meavol tiro požinanje pro Romano národ. Modli nás pez Jeketane, vašo Roma, vašo Romano národ. Vás de upre, devla le Romen. Vás de upre, andal kadi mel. Andal kada džungi pen, vyslobozi navri. Le avri Ježiša men andrela da. Modli nám, man, ojte labarez le služobnik engre jile ada džives. Ojte dikaz odaso im dôležito. Ojte dikaz odaso tu amen dar kames, devla. Oj pez te nabaji nás pro veriaca, ale te využi nás odat času amen dinjal. Prekal tute Ježiš. Mangav tu vašo čavore, vaše mládež, vašo terneni Vaš nevi generácia so barol. Devloj te prinžaren, ty rolavoj, ty avol konečne zmena v mene Ježiš. Tu hada šaj keres, šaj čerines, kady situácia, devla. Prečinger, savore lanci, savore púta, a de slobodoj, ty avolo de olav, tyro. Pane, modlím sa za služobníkov, ktorí sme dnes na tomto mieste, aby si, Pane, dal túžbu do našich srdc, aby sme horeli, Pane, pre teba, aby bola v našom srdci túžba slúžiť ti, Pane. Aby sme videli túto situáciu, aby sme s tým niečo robili. Pane, daj nám milosť a použi si nás, Pane, tu sme, aby sme ti slúžili. Pane, ďakujem ti za to, že ty môžeš meniť a meníš rómsky národ, Pane. A modlím sa za to, Pane, aby si nás použil, ktorí sme tu. Pane, aby si dal naozaj lásku do srdca, Pane. Aby si zatriasol našim srdcom, našou bytosťou, aby sme sa mohli zamyslieť, že kam speje náš národ a kam to ide bez teba, Pane. Ale v tebe je nádej, v tebe je život. A ja prosím, aby ten život prišiel do rómskych osad, aj tu na Slovensku, Pane, do dedín, do domovov, Pane. Modlím sa za rómsky národ, aby si pozdvihol, Pane, aby to, čo je slabé, Pane, mohlo byť mocné. Haleluja, haleluja, aby si na rómskom národe, Pane, zjavil svoju moc, svoju milosť, Pane. Aby svet mohol poznať, že ty si navštívil, Pane, Rómov, Pane, že tvoja milosť prišla. Haleluja, Pane, daj nám srdce, aby sme neslúžili, Pane, len na oko. Aby sme neboli služobníci, ktorí sa chceme vyvyšovať a seba ukazovať. Pane, odpusť nám, ak sme to robili. Pane, chceme teba chváliť, tebe slúžiť, Pane, s čistým srdcom, lebo si hoden toho, Bože. Ďakujem ti za tvoje slovo, ktoré nás uzdravuje a premieňa. A prosím, aby aj dnes, Pane, bolo zasiaté to slovo do našich srdc, aby sme mohli prinášať ovocie.
na Tvoju radosť. Halelúja. Ďakujem Ti, Pane. Amen.